Zdravím vás, milí cigaroví priatelia, u klasickej recenzie s poradovým číslom 90 a po minulej 89-ke, ktorá bola nekonečnou ságou, čo sa týka času, tak dneska by to tak nemalo byť, pretože tu máme takéhoto prcka. Takže meníme to tie formáty. Prejdeme teraz na niečo z opačného spektra. Dobre, mrkneme na tabuľku a dáme si takúto pidi cigárku. Takže 90. cigarová recenzia bude patriť tomuto prckovi od Drew Estate. Je to Liga Underground Shade. Formát cigarilo, k tomu sa ešte dostaneme. Dĺžka 102 mm, čiže 4 palce, priemer necelých 13 mm, čiže prstienok 32. Náplň Dominikánska republika Nicaragua, viazací list Sumatra, krycí list Ecuador Connecticut Shade. Sila by mala byť stredná, čiže troječka. Druh cigary uvádzajú všade long filler, no tak budeme tomu hádam aj veriť, výroba ručná. Kúpené to nebolo, túto cigárku som dostal ako darček k narodeninám. Ďakujem, Mirko, v decembri minulého roka. Cena 13,80, ale pozor, za 10 kusov, čiže euro 38 vás vyjde takáto maličká, sympatická cigárka. A Liga Underground je vlastne taká podnož, respektíve jedna zo značiek Drew Estate, kde sú aj iné cigary v úplne iných spektrách a takisto veľkostiach. Ale k tomu nebudeme zabiehať, aby sme zbytočne nenaťahovali čas. Cigar aficionado, popravde som na tohoto prcka nehľadal. Ligu Underground určite by som tam našiel, ale myslím, že toto nie. Svoje hodnotenie bez ohľadu na cenu a s prihliadnutím na cenu, takisto čas fajčenia si zaznačím po dofajčení. Poznámka Coronet. Drew Estate to na svojich stránkach označuje tú cigárku, ten formát ako Coronet. Nie je to, cigarilo je také všeobecné, alebo skôr pre tie úplne tenučké. Potom je klap je už trošičku napríklad od toho, od Kohiba klap je už niečo, čo ja považujem za úplne ako veľkostné minimum. Takže toto je Coronet. No, pozrieme sa. Takýto prstienok, keď zbadáte niekde na cigare, nehovorím, že na takejto maličkej, ale na nejakej väčšej, niekde v trafike, môže to byť pre vás takým malým znamením, že to bude cigara kvalitná. Underground Shade, čiže vidíte svetlučky, krycí list. Sú tu nejaké fliačiky na tom liste, neviem, bude to vidno. Takže neviem, kde bol problém, skladoval som to v humidore, či to už bolo tak z výroby. No, uvidíme, ale len tu v spodnej časti je to. Tu. Vyššie už ja nevidím nič, tak som zvedavý na ňu. Ale to som si všimol až teraz. Mám ich tam ešte asi dve alebo tri a som mohol pozrieť, či aj na ostatných je. Či to je nejaká pleseň, alebo čo by to mohlo byť. No, proste občas sa môže stať aj takáto vec. Uvidíme, či to bude mať nejaký vplyv na chuť. Čapočka, tuto cvakneme katrom, tu by sme veľmi nepochodili s cigar pančom. Dobre, čiže takto vyzerá Liga Underground Shade Coronet. Dobre, ideme si ju pripáliť. Takže keďže je to taká malá a tenučká cigara, tak tu ako teoreticky by sa s tým dalo pohrať, ale oveľa jednoduchšie z tej čiapočky špičku cvaknúť. V pohode. Dobre, si zoberiem stovky, lebo tu je každá sekunda drahá. No a ideme
pripáliť a zapnúť. Čiže tu v 90-ke sa vraciame k takým tým cigárkám pre začiatočníkov, lebo v tých typoch boli aj také, ale boli aj väčšie formáty a silnejšie cigary. Čiže toto je cigarilka, s ktorou kľudne môžete začať. Spustiť, čas beží. Takže dovidenia v prvej tretinke o hodinu. Tak vitajte v prvej tretinke. A skúmal som bližšie ten krycí list, aj som potom šúchal, aj som pozeral. Plesen to na 95% nebude. Tu bude len nejaký fľak na tom liste, že nebol dobre vyzretý, alebo pri skladovaní, alebo pri čom. Lebo aj tá chuť je klasická, už som mal tieto cigárky a nie, plesen to nebude, to len nejaký fliačik na tom liste. Čiže tá chuť je taká klasická, ako ju poznám. Takže k tej chuti. Jemná, smotanová, na štýl dominikánskych, ale ten Sumatra tam robí takú trošku pikantnosť. A sú tam cítiť moje obľúbené orechy, takže dočkáte sa aj orieškov. Horenie na takýto maličký formát. Rovnomerné, popol zatiaľ drží, myslím, že už by aj mohol padnúť. Uvidíme. Keby ja som tak vedel predpovedať výsledky zápasov alebo športku, to by mi bolo užitočnejšie, ako stále sa tu potom potrepávať od toho popolu. No, čo už. Takže toto je jedna z cigariek, ktorá môže byť vaša ako vaša prvá. Poprvé je to maličké, časovo sme na 6 minútach, čiže to bude za nejakých 20 minút cca. Uvidím, no. Nechám sa prekvapiť. Takže malá cigára, chuť jemná, aj keď s troškou pikantnosti, čiže vás pripraví potom na tie pikantnejšie nejaké kubánske cigárky. Tie orechy zacítite hlavne pri retrohalingu. Ale to ako nováčikovia, to si pozrite časť Kohiba Club a tam som to vysvetľoval a ukazoval, ako sa naučiť vlastne vydýchnuť časť toho dymu nosom. Takže, lebo tam potom si rozšírite trošku paletu tých chutí. A zase to nie je úplne taká tenulinka, ako sú tie úplne cigarilky, tie tenké, ktoré vás lákajú zašľokovať. Lebo cigára sa nikdy nešľokuje, to znamená, neťaháte dym do pľúc. A napriek tomu, že neťaháte dym do pľúc, je možné vydýchnuť časť, polovičku približne toho dymu nosom. Dobre, a to sa blížime už aj k polovičke. Čiže čo? A dneska to aj tak bude krátka čas. Ešte si trošku dám a potom už to strihnem úplne na koniec, lebo teraz čo cvakne malo 2 minútky, že sme v polovičke. Minule sme mali siaho dlhú, tak teraz bude kratšia a môžem sa viac vykecávať. Toto je cigárka k nejakej maličkej kávičke. A síce nie, ku káve nie, lebo to je jemná cigara a tie malé kávy sú potom silné. Ja to síce nepijem, ja pijem tie sladké, tie latte a tie také kávy kakaukového typu. Príjemná cigárka. Pre začiatočníka možno aj toto je cesta. Vyskúšať si to.
Je to malá cigara, čiže keď si kúpite hneď ako prvé Robusto, tak to trvá 45 minút, hodinu, ktoré ako, toto máte za pár minút vybavené. Takže krémový dym, trošku drevitosť, oriešky, krémovosť. Pomerne jednoduchá, ale veľmi taká príjemná cigarka. No a sme na 9, takmer 10 minútach. Sme v polovičke, čiže dve vstupy máme v jednom. Vrátime sa na konci. Tak sme na konci. Vážený a milý prstienok dám dole, alebo už. Je mrňousek, ale občas je dobrá aj takáto pidi cigarka. Ale len občas. Toto je už zase na mňa príliš malá. V minulom dieli bola príliš veľká to Toro. Rocky Patel a táto Drew Estate Liga Underground Shade Coronet. Bude najdlhší názov videa v histórii tohto kanálu. Trošku sú už tie orechy také nahorklé, jemne nahorklé. A počítam, že už to nebude dlho trvať a aj tá cigarka sa nám už pokazí. Časovo sme na 19,5 minúte, čiže môj odhad 20 minút bol tak plus minus autobus správny. Takže ak nechcete vysedávať hneď na prvýkrát hodinu pri cigarke. Aj takýto na podiv maličký formát, 13 mm priemer, 102 dĺžka, vám tých 20 minút vydrží. A to myslím, že pre takého fajčiara, ktorý je zvyknutý na 3-4 minútovú cigarku, je taká zmena poriadna. Že čo budem robiť 20 minút? Sedieť, oddychovať a meditovať. A to bolo tiež v niektorej z prvých častí. Ako som spomínal, že ten retrohaling je, myslím, 008 Cohiba Club. Ak sa mýlim, tak pardon. A v niektorej z tých prvých mám aj 5 vecí, čo robiť a 5 vecí, čo nerobiť pri cigare, alebo nejak tak. Opäť som nepripravený, vždy idem tak, že na prvýkrát, jak to vypáli. Takže za chvíľočku za sebou máme 90. recenziu a blížime sa do poslednej desiatky. A v stovečke, čo spravím v stovečke? V stovečke vypijem celú fľašu šampanského. Podať rumu, ale to už by som tu v jednej štvrtinke ležal, lebo ja nie som zvyknutý. Ale dám si, že celú fľašu šampanského v 100 dieli. Kto si myslí, že to zvládnem, nech napíše do komentára. Kto si myslí, že pri polovičke fľaše už budem na zemi, tiež nech to napíše do komentára. Ešte nie je taká horká, ešte teoreticky sa dá, ale už keď vám takto zmekne v prstoch tá cigara, že sa stlačíte bez nejakej vynaloženej sily, tak to znamená, že už ten tabak tu je prehriaty a proste je to koniec. Takže posledný poťah. Pália pery už. Takže predsa len koniec.
Už len 22 dní, prosím, nezabudni. 22 minút, v pohodičke, pre začiatočníka, myslím si, aj priateľný čas, aj priateľná chuť tej cigary. Taká nenáročná, v pohode, v pohode. Takže, asi toľko k dnešnej pidi cigárke, takže po minulodielovom Rocky Patelovi Toro sme prešli do úplne opačného spektra, čo sa týka veľkosti. A myslím, že tak to má byť, aby to tu bolo pestré, aby si každý vedel vybrať. Majte sa krásne, užívajte si život a dovidenia u 91.